zápas o druhé miesto v našej skupine majstrovstiev sveta, zápas medzi Norskom a Švédskom. Ak Nóri dnes víťazia, tak po necelej polovici súbojov v základných skupinách sa ocitnú na druhej priečke, čo sa teda nečakalo. Dokonca môžu ísť aj na prvú pozíciu v prípade plného bodového disku, čo to by bola senzácia. Treba uznať, že Švédi zahrali tú oslavovku veľmi dobre, ale zase na druhú stranu každá presilovka hneď v prvej minúte alebo druhej minúte zápasu sa hrá veľmi ťažko, pretože hráči ešte naozaj nie sú v tom takom zápasovom pohodlí. Ale teraz je vo veľkom priestorovom pohodlí Oskar Möller. Takisto vynikajúci člen tejto elitnej švédskej formácie. Ďalšie zakončenie tohto útočníka. Möller, Lindström. Naozaj vynikajúco hrá tento útok. Všetci hráči korčujú v pohybe. Ahnelo, ešte sa Backlund dostáva k porážke. Bránka je posunutá, takže aj hra musí byť prerušená. Axelsson. Ale spätná prihrávka posúva do breaku Oldena. Sondre Olden otvára skóre tohto zápasu. Druhá strela Norska na bránku v 23. minúte znamená, že Nóri vyhrávajú 1-0 a toto je, myslím, niečo pre nás dobrá správa. Nie je to ohľadom na zajtrajší zápas, tak si budeme riešiť vtedy, keď bude čas, ale ohľadom na to, že sa pozeráme na toto stretnutie ako takí nezávislí diváci a chceme vidieť dobrý hokej, tak teraz už Švédi musia opustiť trošku taký svoj pohorovný pokoj a prístup, že nič sa nám nemôže stať a musia sa snažiť nie o toto, aby sa dostali do vedenia, ale v prvom rade aby vyrovnali. No áno, Paolo, máš úplnú pravdu, len ja poznám Švédov a myslím si, že teraz ešte nie je čas pre nich, aby začali panikáriť. Ja viem, že oni sú sebavedomí v týchto veciach a myslím, že ešte nejakú zásadnú zmenu tak skoro neuvidíme. Keďže to bol jeho prvý gól na majstrovstvách sveta, tak veľmi pekné gesto aj potom od Jonasa Holusa, ktorý prišiel ten puk vypýtať od rozhodcov pre strelca, aby to nevyzeralo hlúpo, že si ho Olden príde vypýtať sám. Andre Olim. Ost má pred brankou Oldena, ale teraz perfektným spôsobom podržal Švédov ich golman. Lindström. Strieľaná prihrávka našla Backlundovú hokejku. Veď presný nebol. Znovu Lindström. Tento raz on vystrelil a nechytateľným spôsobom zavesil. Po 27 sekundách Švédi vyháňajú Jonasa Holusa z trestnej lavice a vyrovnali na 1-1. Teda klobúk dole, ako trafil Lindström ten bližší roh Sobergovej bránky a to ešte Soberg naozaj tú lapačkovú stranu má strašne obľúbenú. Fantastická strela. Vidíme Jimmyho Erikssona, klasicky robil, čo mal. A dorážka nepresná. Christian Forsberg mohol opäť svoj tým dostať do vedenia po Sörvikovej strele, ktorý využil to, že proti nemu stojí Backlund bez hokejky. Jim Eriksson. Nyquist. Aj on sa po očku pozrel na Čiarového, či to odpískajú, alebo nie. A Linus Klassen skoroval z tesnej blízkosti norskej bránky. Švédsko vyhráva 2-1. Švédi odtáčajú stav. Narobili sa na to, ale určite si to zaslúžili. Ale teraz sme videli fantastickú prácu Nyquista, ktorý vzrastom naozaj nemôže nikoho úriť, ale vynikajúco si prikryl telom púk a doslova sa pretlačil po tejto prihrávke. Pozrite sa, nemá veľkú rýchlosť, naozaj musel sa zaprieť a s norským hráčom na chrbte fantasticky prihral Klassenovi, ktorého sme v dnešnom zápase ani nevideli, nepočuli. Áno, predtým, keď bol pri puku, tak som sa tak strhol, že či nehral druhú tretinu.
lebo naozaj po veľmi dlhom čase sa stretol s Kukom, ale stretol sa s ním v pravú chvíľu. Z pozícií obrancu prihrával Olimbovi. On je tam so Skrederom, Bastiansenom, samozrejme bratom Matisom. A Oskom, ale Gustav Nyquist neprekonal brankára Oska, aj keď mu vystrelil hokejku. Ešte Axelsson. Lundqvist nedal. To sme nevideli na ľade, Adam, 15 minút. Ken Andreolin za to mohol potrestať to, že Švédi nedopravili puk do prázdnej bránky. Ešte 15 sekúnd. Ken Andreolin, už mu ušiel puk. Axelsson nemal veľký záujem vystaviť sa rovnakej blamáži ako jeho kapitán. Či predtým Nyquist. A v tejto chvíli koniec zápasu, tak Švédi to ubránili a Hermort sa môže tešiť z trojbodového úlovku.